Dáme do prenajmu veľký trojizbový byt v Nitre na sídlisku Čermaň, ulica Hlboká. Nachádza sa v zateplenom panelovom obytnom dome na prvom nadzemnom podlaží. Byt má výmeru 83 m2 a 2x balkón. Každá izba má samostatný vstup, je zariadený nábytkom i základnými spotrebičmi. Kuchynská linka plus špajza. Na chodbe je praktická skriňa s úložným priestorom. Bytové jadro je obložené, čiastočne prerobené. Kúpeľňa je tiež čiastočne prerobená, vybavená práčkou. Pokiaľ sa vám táto ponuka páčila, neváhajte a zavolajte čo najskôr. Reality a vás.